Som tehotná. Akože citmi? Akože decko. Ako bonus. Poznám ho? Baculatý kučeravý blondiak. S kozami ako baba. Dostala. Kto to je? Budeme mať spolu dieťatko. Čo? Zopár dobrých rád. Zdôrazníme ti plné kozy. Oh, super. Budeš ich mať obrovské, ale potom spľasnú. A jeho skvelých priateľov. Nabúchaná. V sobotu o 20:25 na Pluske.